मेरी गोरी गोरी मेरी गोरी गोरी मंगदी कलाई वे पीलियां ले आदे चूड़ियां वे पीलियां ले आदे चूड़ियां. Každý baklažán, keď sa nasolí, tak sa začne potiť. A po vypotení ich treba utrieť. A tým pádom, vidíte koľko vody? Tým pádom sme z nich dostali aj nejakú horkosť alebo nadbytočnú vodu, ktorá by nám vlastne mohla to cestičko zriediť. Klasická cícerová indická múka. Vidíte, je to žena z Indie. Takto sa pripravuje. A je to vlastne čistá cícerová múka. Výborná je najmä v tom, že funguje namiesto vajca. To znamená, že cestičko, ktoré budeme robiť, je bezlepkové, keďže cícerová múka je bezlepková a zároveň nie je nutné použiť vajce. Z tohto, iba z múky, z tejto cícerovej múky a z vody vyrobíme normálny trojobal. To znamená, že čokoľvek, čo chcete, čo sa vypráža u nás ako v trojobale, že múka, vajce, strúhanka, tak my používame cícerovú múku s vodou. Takže toto je 1,5 hrnčeka cícerovej múky. Prihodila som tam jednu čiličku, to zamiešame. Dobre, takže do múky cícerovej pridávame koreniny, teda najskôr začneme solou. Potom tu máme tu pakora masala, to je zmes korenia, ktorá obsahuje vlastne všetky dôležité ingrediencie, ktoré potrebujeme. Trošku si premiešam. Potom veľmi zaujímavá korenina je toto. Je to amčúr, sušený mangový prášok. On je taký sladko-kyslý a on sa zároveň dáva aj nakoniec, keď ich vypražíme. A veľmi dôležitá súčasť je adžven. Adžven je vlastne druh rastce, ktorý sa dáva najmä do takých ťažších jedál, alebo vždy po jedle sa žuje s cukrom, alebo zlepšuje trávenie. Toto je výsledná konzistencia. Je jemné a takto pomaly steká. A môžeme ho nechať chvíľku postať, nech si sadne ten besan a potom vlastne tam budeme obalovať tieto zeleninky, čo máme prichystané. Takže pripravíme si veľmi dobre rozpálený olej. Je jedno aký, rastlinný, akýkoľvek slnečnicový. A to, či je dobre rozpálený, skúsme takto, že tam kvicneme kúsok cestička a keď sa nám hneď začne prážiť, tak môžeme dávať zeleninu. Ja to robievam tak, že miešam všetky zeleniny dokopy. Je to veľmi zaujímavé a potom vznikajú aj také rôzne tvary. Možno sa to až tak dobre neprepečie, ale v zásade ide o tenko krájanú zeleninu, takže nemáme dôvod sa obávať. Tak to asi nejako. Prážime do zlatista. Pakore sa v Indii robia vždy, keď je škaredé počasie. Keď prší, alebo je chladno, alebo v zime. A je to vlastne také, keby predjedlo, ktoré sa ponúka návštevám, keď príde. Vždy s veľmi sladkým indickým čajom. Tak nakoniec ešte pridáme mangový prášok, teda amčúr. Ešte na teplé. A nakoniec pokvapkáme trošku citróna. Výborný pretláčač, originál z Indie. ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਸੰਭਾਲਣੀ ਨੂੰ ਗੋਖੜ ਮੈਂ ਜੇਠ ਤਾਈਓ ਵੀ ਟੁੱਟ ਪੈਣਾ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇ ਆਖੀ ਉੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਗਵਾਚ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਐ ਜਠਾਣੀ ਤਾਈ ਕਹਿ ਗਿਆ ਜਾਨ ਚੱਕ ਪੁੱਛ ਬੈਠੀ